Ahojte, toto video bude zase také trošku nezvyčajné, pretože nemám pripravený žiaden scenár ani vopred plánované video, len viem, že vám budem odpovedať na niektoré otázky, ktoré ste mi položili na Instagrame alebo na YouTube pred pár dňami. Samozrejme tých otázok bolo okolo 50 a 60, čiže ja, ja budem odpovedať len na niektoré z nich a vybral som aj tie najčastejšie, ktoré sa opakovali. Čiže začiatok tohto videa budem odpovedať na tie najčastejšie, týkali sa nehnuteľnosti a hypoték, a potom sa týkali otázky aj Ukrajiny. Ja to samozrejme všetko dole umiestním, že na ktorú otázku kedy odpovedám, aby ste mohli preklikávať a nemuseli pozerať celé dlhé video, keďže predpokladám, že bude aj okolo 20 minút. Videl som tvoje súčasné videjko o kurze rubla, ale viac by ma zaujímalo niečo o kurze hrivny, keďže tá sa dlhodobo drží na úrovni približne 30 hrivien za euro a to aj potom, čo sa začala vojna, niečo viac o tom v zásade pripravujem si video aj ku ukrajinskej ekonomike, nejakým takým tým základným otázkam, že aká bola, a aká je teraz, čo sa stane po vojne, ako spraviť rekonštrukciu Ukrajiny, alebo koľko to bude stať, koľko to bude trvať. Vy ste mi v zásade poselali aj také otázky, že koľko to môže trvať, koľko to môže stať, ako trpí teraz tá ekonomika, prečo tá hrivna sa takto drží, ako je táto otázka. V zásade by som odpovedal asi takto. Podobný šok, ako zažíva Rusko, Rúsko, vlastne rúska ekonomika zažíva samozrejme ukrajinská ešte v horšom. O, predpoklad, okolko klesne, len pre ilustráciu, rúska ekonomika je okolo 15 až, 15 až 20 až maximálne 30 tento rok. O, ukrajinská ekonomika by mala tento rok lesnúť minimálne o 30 Niektorí skeptici hovoria, že až o 50 Ono je to dané tým, že hlavným ťahuňom ekonomiky sú regióny, ktoré sú na pravej strane Dnepra. Čiže tie, na ktorých sa teraz bojuje vlastne a ktoré sa aj najviac bombardujú ich také tie hlavné mesta alebo strediska, kde sú samozrejme podniky, veľa ľudí a tak ďalej. Samozrejme druhý z dôvodov je to, že nebude to len rozbombardovaná infraštruktúra, ale zároveň viažete kopec prostriedkov na vojnu. Čiže musíte platiť vojakov, musíte zháňať techniku, muníciu a tak ďalej. Čiže tá ekonomika ako keby nefunguje štandardne na tom trhovom princípe. Že upo uspokojujeme potreby ľudí, ale teraz momentálne Ukrajina uspokojuje potreby hlavne svojich vojakov a armády. Čiže to je jeden taký, taký hlavný problém. O, ale napriek tomu, ako je aj táto otázka, prečo sa tá hrivna tak drží, no sú to zase opatrenia centrálnej banky. Oni napríklad zaviedli to, že nemôžu si Ukrajinci viac ako ekvivalent 3000 eur denne vyťahnuť z bankomatov hotovosti. O, to isté platí, keď sú v zahraničí, nevedia to vyťahnuť na, vlastne z ukrajinských bank, z ukrajinských účtov, ale vedia platiť zahraničí za bežné veci, ako je, ja neviem, za jedlo, hej, za nejaké oblečenia tak. Tam ten limit není daný na tej platobnej karte. O, overoval som si to aj cez jednu Ukrajinku, ako to funguje. A v zásade, čo oni ešte ďalej zakázali, je, že nemôžu nakúpať napríklad cenné papiere a tak ďalej. Čiže v princípe ide centrálnej banke o to, aby ne, neodtekali tie peniaze z bankového systému, keďže to by mohlo len zväčšiť tie problémy. Samozrejme, ten bankový systém má problémy, pretože samozrejme tá ekonomická aktivita sa dosť výrazne obmedzila. O, samozrejme, tá ekonomika funguje ďalej, o, hlavne tie stredná časť alebo tá západná časť Ukrajiny ona viac menej plus minus funguje, aj keď stále si v nebezpečí, že vám spadne raketa na hlavu. Ale snažia sa, aby to fungovalo. Ale napriek tomu stále sú tie prostriedky viazané v armáde. Už aj štát povedal, že bude mať problém možno pár týždňov, mesiacov vyplácať a platiť vlastne štátnych zamestnancov, nejaké základné záväzky a tak ďalej. Preto napríklad aj Ukrajina sa rozhodla, že bude vydávať vojnové dlhopisy, ktoré môžu nakupovať buď domáci alebo zahraničné finančné inštitúcie. Myslím, že jednu dobu sa hovorilo dokonca o tom, že to budú môcť nakúpať bežní ľudia, čiže napríklad ja by som si mohol kúpiť ukrajinský vojnový dlhopis, čiže takto sa musí Ukrajina financovať. Pravdepodobne bude mať ďalej väčšie problémy, ale v súčasnosti to skôr vyzerá, že to zatiaľ udržujú, preto aj tá hryvna tak nepadla. Ono sa teda uvedomiť, že zase tá hryvna sa ďalej obchoduje, ďalej sa s ňou platí a tak ďalej, čiže nie je to ako v Rusku, že proste polka sveta na vás uvalila sankcie a vy máte reálne teraz problém vlastne aj tie finančné vzťahy sú rozviazané a tak ďalej. Čiže zatiaľ to je dobre pre Ukrajinu, ale samozrejme bude sa to zhoršovať. Čo sa týka nejakej obnovy Ukrajiny, to je zase nejaká väčšia téma, zatiaľ sa veľa nevie. Jediné, čo povedal Zelensky, je, že v chvíľu bude potrebovať ako keby 5 miliard eur denne, myslím, že takáto suma to bola, keď nie, tak to opravím dole. Na to, aby vlastne vedel uhrádzať všetky tie záväzky štátneho rozpočtu, čiže nejaké platy zamestnancov platenie za energie a ďalšie veci, skrátka sociálny systém a tak ďalej. Čiže takto asi by som to zhrnul. Ja sa samozrejme tomu budem venovať ešte v ďalšom videu, len si musím spracovať scenár trošku teraz som bol na tom horšie časovo, čiže som to nestíhal. Druhá taká otázka, to si vlastne ani nemusím nejak čítať, bola k hypotékam a k trhu s nehnuteľnosťami na Slovensku. O, to je tiež taká osobitná dosť téma. Väčšinou ste sa pýtali, že prečo hypotéky dražejú a či na ak je vlastne nejaká cenová bublina, ktorá môže prasknúť. Typujem, že asi očakávate, že čo ďalej s bytom, alebo chcete kúpať nový byt a očakávate, či tá cena pôjde hore alebo nie. No ale v zásade k tej prvej otázke. O ceny hypoték, respektíve úroky na hypotékach. Ono je pravda, že odkedy začala invázia, respektíve už to začalo tak týždeň, dva pred inváziou, že niektorá z bank začala dvíhať úrokové sazby, a potom sa tak spustilo a tie úrokové sazby hlavne podvíhali na tých dlhších fixáciách. Väčšinou máte fixácie samozrejme rok, 3 roky, 5 rokov, potom napríklad Príjma banka má 7 rokov a potom sú 10 ročné, 15, 20 ročné dokonca. Na tých dlhých fixáciách banky výrazne podvíhali úroky, to znamená, že o 1 až 2 percentuálne body, čo je dosť veľa a na tých kratších zatiaľ pomenej samozrejme. Prečo ich dvíhajú, keď napríklad Európska centrálna banka stále nezdvihla základnú úrokovú sazbu, aj keď to avizovala, že už v júli sa to môže prvýkrát stať po dlhšej dobe, po niekoľkých rokoch vlastne. Ono je to tým, že banky majú aj iné zdroje financovania, cez ktoré potom poskytujú ďalej hypotéky, na ktorých zarábajú samozrejme. O, a problém je to, že tie zdroje financovania iné ako sú od centrálnej banky, tam už išli úroky hore. Čiže nejaké medzibankové financovanie, keďže aj komerčné banky medzi sebou si požičávajú, požičávajú sa aj iných inštitúcií zkrátka. A tam už úroky išli hore, čo sa logicky musí pretaviť, keď máte zdroje financovania drahšie a ďalej financujete niekoho iného, tak musíte dvíhať úroky aj tam že toto je hlavný dôvod a samozrejme ten trh už počíta s tým, že tie úrokové sázby pôjdu hore, keďže tá inflácia je okolo 8, aj viac percent v niektorých krajinách eurozóny. Čiže tie banky to do toho pretavia. Teraz tá druhá časť otázky, že či je na nehnuteľnostiach a bublina. O, toto je také trošku veštenie z vešteckej gule. Ja by som možno povedal, že asi už sa aj vytvára, už asi aj nejaká je, však konec koncov to hovorí aj Národná banka Slovenska, ktorá má taký kompozitný index kde porovnáva vlastne vývoj cen nehnuteľnosti s platmi, s cenami prenájmov a tak ďalej. A jej už vychádza, že je to nafúknuté, respektíve už je to v tom, myslím, že 3. či 4. rizikovom pásme. A hovorí o tom, že vlastne tie ceny nehnuteľnosti už môžu, respekt, môžu stagnovať, môžu dokonca prepadnúť sa o niekoľko percent. Čiže asi tak. Ale samozrejme, ono je to stále priemer Slovenska. Keby sme hovorili teraz napríklad o Bratislave, tak napríklad ja si nemyslím, že Bratislava bude, že tam budú tie ceny nejak stagnovať alebo niečo podobné, pretože zkrátka Bratislava je hlavné mesto, je to ako keby takéto ekonomické centrum Slovenska, stále sa tam stiahujú ľudia, je problém s novostavbami, je ich strašne málo, čiže tí ľudia nemajú kde bývať, ten dopyt je výrazne vyšší ako ponuka, čiže tam veľmi sa to nedá nejak obísť. Samozrejme je otázne, čo sa bude diať, keby výraznejšie rastú sazby. Aj tí ľudia zrazu nebudú mať na to, aby si zobrali uh, hypotéku a kúpili si nehnuteľnosť, čiže celé sa to môže predražiť. Ono sa je samozrejme všetko spojené dokopy a zatiaľ sa nevie, ako sa to bude vyvíjať. Myslíš si, že zavedenie eura na Slovensku bolo prínosom alebo naopak? Teraz mi to príde, ako keby Európska centrálna banka úplne ignorovala infláciu a nemení svoju monetárnu politiku v súlade so stabilitou cien v ekonomike. O, toto je zase úplne, že na ďalšie video si myslím téma, že či euro Slovensku pomohla, alebo nie. Ja si skôr myslím, že nejaké miere áno. Nie som nejaký úplne euroskeptik, aj keď veľa sa dá vyčítať euru. Hlavne prečo vidíme ten rozdiel monetárnej politike napríklad Európskej centrálnej banky v eurozóne oproti napríklad zvyšným krajinám V4, ako je neviem, Maďarsko, Polsko, Česko. Je ten, že skrátka eurozóna má niekoľko krajín. O, zatiaľ, čo monetárna politika Českej Českej centrálnej banky alebo Polskej sa stará o jednu krajinu, reflektuje to, čo sa deje v tej jednej krajine, čo je niečo úplne iné ako to, čo sa deje v ďalších 18 krajinách. Hej. Preto je aj tá centrálna banka taká, aká je. Ona sa primárne stará ako keby, pozera sa aj na výkonnosť tých ekonomík. Najväčšie ekonomiky sú Nemecko, Francúzsko, Taliansko, Španielsko. Hej. Čiže napríklad to môžeme vidieť, že pobalské krajiny hore majú už výrazne vyššiu infláciu ako majú krajiny ako sme my alebo krajiny ako je Nemecko alebo Francúzsko, čiže preto aj centrálna banka ešte veľmi tak promptne nereaguje. Úplne iná situácia aj v takýchto tých malých ekonomikách, ktoré majú vlastné menové systémy. Vidíme to v Česku, tie úrokové sázby za posledný rok rapidne zrastli. Samozrejme, rapidne sa to prejavilo aj do cien hypoték a úverov. Čiže určite centrálna banka nie je slepá, len proste ona sa musí starať ako keby o všetky tie krajiny a nielen o tú jednu. A Problémom eura, čo sa ma aj často vyčíta, čo sa mu vyčítalo od začiatku, je ten, že skrátka máte jednu menu 18-19 krajinách, ktoré sú svojou štruktúrou, svojou výkonnosťou veľmi rozdielne, čo bolo konec koncov vidno aj v roku 2008, keď tie južné krajiny boli veľmi zadlžené a vznikali z toho problémy, čiže preto je to úplne niečo iné. Ale ako vravím, euro a to, či nám to prospelo, ako sa to vyvíja, to bolo zase na osobitné video. Poďme ďalej. Kúpi Elon Musk aj McDonald? O, neviem, či ho kúpi, ale minimálne je tam taký argument, že Twitter ho bude stať nejaký koľko 40 miliard dolárov, myslím. McDonald stojí 4x toľko, tak neviem, z by na to vzal. Ale možno, že hej, no. dátum, kedy sa skončí kríza? Mm, fú, to fakt neviem, ale dúfam, že čo skoro. Pravdepodobne to bude potom, keď si Čína vyrieši svoje problémy s covidom. Teraz tie problémy sa budú prenašať na Európu aj stade, keďže majú zavreté prístavy a lockdowny a podobne. A samozrejme, keď sa skončí vojna, tak tie trhy by sa mohli uklúniť, ale všetko je to úplne otvorené, čo ako bude. Ono zase si treba povedať, že aj tá inflácia, ktorá sa preniesla do Európy, je primárne spôsobená tým, že sú drahšie energie, čiže ropa, plyn. A z toho pramení vlastne tak vysoká inflácia. A keď sa vyrieši vojna, keď sa vyrieši problém s Ruskom, tak môže sa to celé zmeniť. Uvidíme. Ale kedy sa to skončí, to fakt neviem. Predpokladám, že video má byť pre široké masy aj pre voličov smeru. Takže nejaké video na socialistické nápady ako štát nemôže zachráňovať, dotovať a pomáhať do nekonečna. No, je pravda, že mám napísaný jeden scenár, myslím, že 8 či 10 paradoxov sociálneho systému na Slovensku. Je už napísaný, ale stále to video nie je spravené, ani som ho nevydával, keďže do toho prišla vojna na Ukrajine a chcel som sa venovať tomu. Bola to zaujímavá téma, a sám som ju každý deň, každý, každú hodinu sledoval doslova. A no, keby som tu mal len tak v rýchlosti spomenúť, napríklad veľkým paradoxom sú prídavky na deti alebo vola obedy zadarmo a, a v určitej miere aj vlaky zadarmo samozrejme. všetko, čo nejak v sociálnom balíčku slúbite, že bude to mať nejaká skupina zadarmo, ako sú napríklad ja neviem, študenti vo vlakoch alebo dôchodcovia, tak v konečnom dôsledku zaplatia to ich rodičia, zaplatia to oni nejakých daní alebo zaplatí to niekto iný, kto sa ani nevozí na tom vlaku samozrejme. Ale to je zkrátka tak funguje sociálny systém. Napríklad tie prídavky na deti sú taký dobrý príklad, pretože ide na nich strašne veľa peňazí, myslím, že po dôchodkoch to je druhá najväčšia položka v sociálnom systéme. Ale oni v princípe veľmi nemajú zmysel pre nejakú časť obyvateľstva, pretože sa tam nerobí nejaký príjmový test. To znamená, že ja neviem, ľudia, ktorí majú 2000 eur v mesačne, majú jedno dieťa, dostávajú prídavky tých 50 či koľko eur ale oni to prakticky nepotrebujú na to dieťa, ten, ten štát to ako keby dáva zbytočne, lebo proste tí ľudia, ľudia na to ako keby, tí ľudia na to majú, hej, majú na to, aby to dieťa zabezpečili proste. A skôr by to, sociálny systém je o tom, že má ako keby pomáhať slabším a samozrejme je tam aj nejaká zásluhovosť ako pri dôchodkoch. Ale opäť to je širšia téma, ale tých, tých vecí alebo tých parametrov sociálneho systému sa určite nájde veľa. Čo je to štátny dlh, ako ho znížiť a čo pre občana vlastne znamená teraz a do budúcna? No, štátny dlh jednoduchosti, štát sa skrátka financuje, financuje svoje výdavky v jednotlivých rokoch. Charakteristikou slovenského štátneho rozpočtu je, že nikdy nebol ako keby nulový, nebol tam nulový deficit, čiže nebol ten rozpočet vyrovnaný a samozrejme, keď je deficit, tak štát sa zadlžuje. To znamená, vydá nejaké štátne dlhopisy, nakúpia to finančné inštitúcie, pretože tie štátne dlhopisy väčšinou majú veľmi dobrý rating a nepredpokladá sa, že štát by zbankrotoval a štát sa prostredníctvom toho financuje. Samozrejme, on z toho musí platiť kupón, respektíve úroky každý rok, čo zase sa to len celé predražuje. Videli sme to napríklad teraz po pandémii, keď štát vlastne dotoval a pomáhal určitým sektorom alebo sociálnemu systému a tak ďalej. Tak štát sa zadlžilo ďalších, ja neviem, 4 miliardy eur, to bolo myslím CCA. A čo štát s tým môže robiť? No spláca to postupne, na výber buď bude šetriť na výdavkoch štátneho rozpočtu respektíve verejnej správy, alebo bude viac zdaňovať, aby mal väčšie príjmy a týmto splácal. Čiže môžete si vybrať. Ktorá bola ekonomicky najreformnejšia vláda? Ja si myslím, že Zurindová vláda, keď tam bol Mikloš na ministerstve financií, dôvodom sú tie pravicové reformy vlastne po mečiarizme, po socializme celkovo, po páde železnej opony, o nejaká liberalizácia hospodárstva, rovné dane, nižšie dane a tak ďalej. Samozrejme, veľa môžeme vytýkať, však vieme, kuponová privatizácia a tak ďalej, ale keď sa na to pozeráme čisto ekonomicky, tak myslím si, že bola najreformnejšia práve Zurindová vláda. Kedy sa otvorí ruský akciový trh? Mám kúpený Gazprom. O, on ten trh je otvorený, akurát z Európy ťa do ňoho nepustia. A kedy sa otvorí, ja si myslím, že tak skoro nie. O, neviem, prečo ste do toho investovali vôbec. Ako veľmi sa treba báť o úspory v akciách? Ja si myslím, že až tak veľmi nie, keď nešpekulujete, že chcete o 2 roky vybrať o 50% viac a vybrali ste si nejaké 4 akcie z amerického trhu. V zásade investovanie do akcií má byť dlhodobé, čiže 10-15 plus rokov. To znamená, že tieto súčasné prepady by mali byť kompenzované v najbližších rokoch a ten akciový trh celkovo, keď sa pozriete na vývoj, rastie. Samozrejme je to taký vlnovkovitý vývoj, čiže aj klesá, tak ako aj teraz je taký dosť nervózny. Čiže ja by som sa neobával, investujte dlhodobo, investujte tak, že zkrátka z toho, čo vám ostane mesačne, nejakú sumu investujete. To je asi najlepšie. Vrátia sa ceny na normálnu úroveň. O, keď sa raz skončí vojna a COVID úplne na celom svete, nielen v Európe v zásade, keď to môžeme nazvať, že skončil, no nevieme, teraz je ukludnený, o, tak možno, že hej, je otázne, ako sa vyrieši Rúsko. Keďže asi tá ropa a plyn, ktorú budete odoberať inak, ale ako z Ruska, bude drahšia, čiže tie ceny budú asi vyššie. Uvidíme. Na toto je ťažké odpovedať. Je zbrojný priemysel užitočný pre ľudstvo? Na obranu krajiny určite hej. Čo sa týka možno nejakého ekonomického vývoja, alebo skrátka, či je to užitočná investícia z nejakého ekonomického hľadiska, priznám sa, že úplne neviem odpovedať ale skôr si myslím, že nie, pretože v armáde máte skrátka viazané prostriedky, musíte platiť tých vojakov, starať sa o tie stroje a tá pridaná hodnota nejaká ekonomická z toho nie je. Skôr by som povedal, že nejak extrémne ekonomicky prospešné to nie je. Investovanie do ETF. O, určite do toho, minimálne na Slovensku by som išiel do toho, pretože je to aj daňovo celkom dobre zvýhodnené. A aj tie poplatky na etf sú v súčasnosti už dosť nízke oproti takým tým bežným podielovým fondom, čiže ja by som v tom nevidel nejaký problém. Kľudne aj investovanie na vlastnú pest cez nejaké zahraničné platformy a podobne. Dokedy bude Rusko schopné financovať vojnu? Není na to presná odpoveď. Objavujú sa rôzne čísla, že od 6 do 9 mesiacov ešte, ale nedá sa na to úplne dôveryhodne odpovedať, pretože záleží od toho, či budeme stále od nich odoberať ropu a plyn, čím za to budeme platiť, keďže tie financie vedia obratom používať vlastne na financovanie vojny. Ale je tu taký druhý aspekt, že sa dosničí technika na tej Ukrajine a zkrátka tie tanky neviete vyrobiť za mesiac. Čiže ako keby tá obnova armády môže byť veľmi veľmi dlhá. Keď si čítam takých tých vojenských analytikov, oni hovoria, že to je v horizonte niekoľkých rokov. Čiže oni keď tam zničia si polovicu alebo tri štvrtiny techniky, tak, tak či tak proste to nevedia Môžu síce mať peniaze na to, ale tá výroba niečo trvá na to, aby ste tie zbranie mali. Čiže asi tak. Oplatí sa investovať, aj keď som študent a nemám stály príjem? Hm. Keď predpokladám, že ja som bol na vysokej škole, tak som bol rád, že som vyžil z tej študentskej brigády a niečo som si málo odložil. Ja by som asi neinvestoval. Respektíve, no, môžete investovať ďalších, ja neviem koľko keď vyjdete z vysokej školy, máte 25, no ďalších 40 rokov produktívneho veku, keď budete zamestnaní. Čiže ja by som sa nejak radikálne s tým neponáhľal. Samozrejme aj my, aj veľa spolužiakov špekulálo s kryptomenami. Chceli sme rýchlo zarobiť, väčšinou to nedopadlo úplne úspešne a podľa predstav. Ale asi by som to neriešil ešte, skôr by som to riešil potom, keď budete mať skrátka vyšší príjem a budete už normálne v pracovnom živote, tak potom si začali odkladať a postupne investovať. Myslím si, že takto bude mať väčší zmysel. Toto boli všetky otázky, čo ste mi poslali, respektíve ne všetky tie, ktoré som povyberal samozrejme. A nezabudnite, keď sa vám video páčilo, budem rád, keď mu dáte like, kanálu odber a YouTube už spravila aj takú novinku, môžete urobiť, môžete dať tzv. super vďaku, je to myslím, že v pravom dolnom rohu, kde ma priamo podporiť aj finančne, keď sa vám môj kanál páči. Alebo sa môžete pripojiť aj na Patreon.